Zdravia z kardio, všetkým prajem pekný večer, není tu Simi sa venuje malinkej, čo robí určite lepšie ako venovať sa voľakým úchylákom. Každopádne ja v tomto budem pokračovať, ale vidím nejaký ten svetlý bod, nebudem si dávať servitku pred hubu. Idem veľmi v rýchlosti, ahoj, popíšeme trošku. Hneď heslo v tom, keď si človek otvoril ten album, samozrejme čo tam bolo, Tulipa, nech sa ti páči, Bažanta hneď pošle. Jemu vôbec nevadí, že to dievča má 13, dokonca mi tu ešte aj vynadá. Tak chod si dať mlieko do fľaše a nenapokazí decko. Čo som ja zle urobil, a ty si začal písať, poslať si mi voľaké heslo, ktoré som ani nechcela, a nakoniec teba vidie, že tam máš penis. Ach, to robíš bežne? Nechcel by si navštíviť lekára. Nahlasujem ťa za to, že klameš vekom. Ja teba, že si úchylný pes. A si úchylný pes, si buzerant vyjebaný, skurvený, pojebaný, žebák, nič iné. Skurvená zbytočná existencia, ty kokos. Toto písať voľakej 13-ročnej babe, poslať jej hneď na šupu, ty kokos, tvoju maličkosť, debilko. Dokonca ešte vypisujú. Tu mám podozrenie, že to je ten istý človek, akurát že z iného profilu. Ahoj, po písmenku ešte nechceš? Ahoj, ako sa máš? To je dobre teda. Prepáč, že som rušil 1, 2, 3, 4. Čo to je heslo? Aha, na album, čo tam je, uvidíš, sa bojím. V tomto prípade to nebol už úd, ale jednoducho poslal tam akože seba v nejakých plavkách a nejaké takéto hovadiny a hneď sexuálne náražky. Nesúrobí ťa tam dole, Ježiš nie, veď sa umývam, tak si pohľadkaj Doris. Dobre, to je v akom jazyku ešte. Až takto neskúsené robím to dievča. Im to je jedno, to sú predátori nakazení, kopačka do papule. Zhodou okolností, tento človek je z Nitry a mám taký pocit, že zo pár ľudí okolo mňa ho bude poznať. Nevadí, nič, dobre, to máme takto. Potom prejdeme ešte k tomu, čo by nám naposledy. Mám tu strašne veľa tých konverzácií. Takže tuto bola tá posledná správa 200, ja som odpísal, čo 200, chceš 200, za čo? Ťa pravidelne, až tak, super. Máš to na doraz hlboko, predtým som mu jasne písala, že som panna. Tí, čo ste nevideli začiatok tejto konverzácie, nejdem sa k nej vracať, pozrite si moje posledné takto zostriehané video, ktoré mám. Sa fakt pýtaš, som panna, chceš trtkať? Panna, halo, tadá, vyfajčíš mi ho aspoň. Strašné nervy pri tomto chytám, toto je tiež človek pravdepodobne z Nitry. Nebudem hovoriť o určitých vecach. Všetko dobre dopadne, čo sa aj tohto týka. Ja aj dúfam v to, že občiansky preukaz bude povinný pri prihlasovaní na takéto a podobné sociálne siete. Budeš sa s ním ihruškať. A jak často posielaš takto babe penis, ktorá si ho nepýta. A dupom z netu. Z netu nie je môj, dám ti ho do pusy. Ach ja aj bežne toto robíš. Ľudia fakt pri tomto nervy, veľké nervy, ale robím to presne kvôli tomu, aby sa toto všetko zmenilo. Toto si predstavte, že reálne číta 13-ročné dieťa takýto nátlak od takéhoto dementa. Dám ti ho, potom tu poslal akože, jak ho baba nejaká má v ústach a niečo takéto. Toto si zažívajú niektoré tie deti na tom internete. Nemajú žiaden podnet títo uchyláci na to, aby niečo takéto poslali, napriek tomu sú násilní a posílajú to. Im to je úplne jedno, že na opačnej strane je teda možno reálne to 13-ročné dieťa, on pošle takúto nechutnosť. A neviem, čo si pri tom predstavuje, ale takto. Vieš čo, ja si tiež viem určité veci predstaviť, že sa s tebou dejú. Verím tomu, že sa raz naplňa. Neviem, možno náhoda nejaká alebo niečo podobné. Ja v tomto budem pokračovať. Mám tu ďalšie desiatky konverzácií, je to na stovky podobných videí, čiže je to úplne ok. Ja iba pomaličky pridávam do toho ohňa. Ja verím, že sa to dostane na tie správne miesta. Deti nebudú mať prístup na takéto sociálne siete. Ja vám prajem pekný večer. A fakt ti nevadí, že mám tých 13. Debilko.